Máme veľa jedla pre všetkých. Nebudeme tu brať žiadny ohľad na nejaké chudnutia a podobné imperialistické výmysly. Každý bude môcť jesť aj málo, ale bude sa môcť nájsť koľko chce. Ďalej, nikoho nebudeme nútiť jesť. Nikto nemusí ísť na polievku, každý môže ísť rovno na druhé, ak sa mu zachce. To sa mi páči. Takisto nemusíte na silu dojedať jednotlivé jedlá, ktoré vám ešte lezú hore krkom. Zoštátnime odpadovku a túto odpadovku budete môcť používať všetci. Všetci a hoci. A na hoci čo? Dobre, to mi nie dá úplne hocičo, ale budete to nebôcť vyjadrovať jedlo, ktoré vám nebude chutiť, lebo bude varené špinavými imperialistami. Ďalej. Občas sa tu zrodí taká anarchia, že niekto opäť chce uchmatnúť moc, tvrdí o sebe, že je kráľ, alebo princ, alebo že je modrý, alebo a na to tu bude dbať štát, táborová bezpečnosť, aby takíto ľudia tu nekazili nášmu ľudu žitie v tomto tábore a morálku. Ďakujem predstaviteľom ľudovej strany skautingu.